Takže čaute všetci, moje meno je Marek Jendral. Ja vás vítam pri ďalšom videu na projekte CryptoTrader.sk. No a dneska sa pozrieme na aktuálnu situáciu na trhu s kryptomenami a predovšetkým Bitcoinom. My sa už pozeráme na Fear and Greed Index na kryptomenovom trhu, ktorý nedávno padol na 5 bodov, čo je najnižšia hodnota, akú sme videli. Pozrite sa, kedy sme ju naposledy videli, niekedy v auguste 2019. Aj to sme ju videli iba krátkodobo, kdežto tu na, ako môžete vidieť, sa na tých úrovniach pohybujeme dosť často. Hej, tu sme, pozrite sa, medzi 6 bodmi, tu sme padli až na 5 bodov, čiže medzi 5 a 10 bodmi sa pohybujeme v podstate posledné 2 týždne. A takto dlho sme neboli v takých nízkych hodnotách na Fear and Greed indexe v podstate ešte nikdy. Čiže toto je samozrejme nejaký signál toho trhového sentimentu, berte to však s rezervou. My sa tu rozprávame samozrejme o top 50 kryptomenách, ktoré porovnávame s Bitcoinom. Keď sa pozrieme na samotnú cenu, tak čo môžeme vidieť? Logicky pokračujúca korekcia. Ja už som v minulosti hovoril o tom, že vlastne my ako keby až nápadne kopírujeme túto vlnu smerom nadol z roku 2022. Tu sme mali rastúcu vlajku a opäť vlna nadol. Čiže opäť úplne identické správanie ceny. A toto je práve zóna, ktorú chcem vidieť. Ale my nevieme, či nastane táto zóna v tom pásme, kde sa nachádzame teraz, to je povedzme medzi 55-70 tisíc dolármi, ale môže nastať aj nižšie. V tomto bode, keď Bitcoin klesol na to minimum, ešte potom kleslo nejakých maximálne 15%, čo by v súčasnosti znamenalo pokles na nejakých 52-53 tisíc dolárov. Čiže ten priestor na pokles samozrejme ešte je. Čo je ale dôležité je identifikovať takúto sideway dlhodobú štruktúru. Ak tá cena pôjde takto dlhodobo do boku, či už to bude v tomto pásme alebo v tomto, tak vtedy je ideálna nákupná príležitosť. V súčasnosti totižto Bitcoin klesol v úvodzovkách iba o nejakých 53% za 4 mesiace, čo je samozrejme vysoká volatilita, ale keď sa pozrieme v minulosti na ten posledný majoritný prepad, tak v priebehu nejakých 210 dní, čo je nejakých 7 mesiacov, Bitcoin klesol až o 73%. Volatilita ustupuje nielen smerom nahor, ale aj smerom nadol. No a to môžeme vidieť aj v súčasnom cykle, čiže je dosť pravdepodobné, že Bitcoin nepadne o viac ako 73%, možno okolo 60-65% by som si typol. V súčasnosti, ako môžeme vidieť, sa presne naplnil ten scenár, o ktorom sme hovorili minulý rok, v podstate viac menej skoro celý rok, a to je ten scenár, kedy hovoríme o vytvorení cyklického vrcholu približne nejakých 500 dní od halvingu. A to sa presne udialo. Udialo sa tak v tomto cykle, v predošlom cykle, v tom pred ním. Tu nás sme mali dokonca skrátený cyklus nejakých 400 dní, ale v podstate vždy platilo to, že obdobie pred halvingom trvalo približne rovnaké časové obdobie v rámci rastúceho trendu ako po halvingu. To sa udialo v podstate v každom jednom cykle. V každom jednom cykle, čiže nejaká matematika tu samozrejme hrá rolu na základe znižovania odmien blokových pri halvingových udalostiach na polovicu, čím sa obmedzuje vlastne emisia ponuky a rastie dopyt a to tlačí cenu nahor. No, v súčasnosti však, čo môžeme očakávať od ceny je, ako som povedal, vytváranie nejakej sideway štruktúry. Tá štruktúra ale nemusí nastať na súčasných cenových úrovniach. Ono by sa aj naskytla taká úvaha, že práve na tejto zóne by mohol nastať ten akumulačný proces, pretože jednak sme v zóne, kde v minulosti Bitcoin formoval vrchol cyklu, no a všimnite si, že na tomto vrchole ešte z predošlého cyklu práve tu sa formovala táto akumulácia. Čiže z tohto hľadiska by sa to mohlo stať. Lenže my sme si hovorili o tom, že tá percentuálna zmena smerom nahor aj nadol, čiže volatilita Bitcoinu každým cyklom ustupuje.
Ale je dôležité povedať to, že ten rozdiel percentuálny v nárastoch je o mnoho razantnejší ako v poklesoch. Uvediem príklad. V minulosti, keď Bitcoin narastol v rámci jedného cyklu, dajme tomu o 2000% a posledný cyklus iba o 600%, tak je to zhruba nejaký 3,5 násobok, hej? Vymýšľam si. Ale keď Bitcoin klesol v minulosti o 73% a teraz už o 53%, tak tam nie je rozdiel ani dvojnásobok. Hej? Čiže toto je dôležité si uvedomiť, čo je ale samozrejme logické a preto k čomu sa chcem aj dostať je to, že Bitcoin napríklad tu na prvýkrát v histórii otestoval vrchol predošlého cyklu. Predtým napríklad táto korekcia ani do pásma predošlého cyklu sa nedostala. To znamená, že je dosť vysoká pravdepodobnosť, že pôjdeme pod tieto úrovne. Hej? To naznačuje vlastne znižujúca sa volatilita Bitcoinu z hľadiska cyklov. Čo sa týka vlastne objemovej štruktúry, viac menej objemy, ktoré my sledujeme aktuálne, sú práve tieto z toho roku 2024. To znamená, že tu sa nám formuje štruktúra silná medzi 68 a 56 tisíc dolármi cca, čo by mohlo znamenať postupné formovanie akumulačnej zóny práve v tomto pásme. Toto je za mňa vlastne taký najmenej negatívny scenár, povedzme. Ak by ale Bitcoin túto cenovú hladinu neudržal, je dosť pravdepodobné, že pôjdeme pod 50 tisíc, medzi 50 a 40 tisíc až na túto hladinu. Toto je za mňa negatívny scenár a myslím si, že tu by už naozaj mohlo by nastať vlastne ukončenie tej korekcie, čo by znamenalo nejakých 67%, 65%, o ktorých som hovoril. Čo sa týka z krátkodobého hľadiska, tak keď sa pozrieme na 4-hodinový graf, tak môžeme vidieť vlastne typické ochladzovanie korekcie. Tu sme mali presne takú istú situáciu, to znamená, že vlastne sme otestovali ten prepad, teda tú korekčnú líniu, tuto. To isté sa vlastne deje aj teraz, ale iba z krátkodobého hľadiska. Čiže tu nás sme mali takto a tu sme mali vlastne korekciu takto. Čiže nastal vlastne ako keby ten prvý kontakt, to znamená krátkodobá korekcia, my sme vlastne ju preťali, tu sme ju otestovali ako nový support a pokračujeme bokom alebo do mierneho poklesu. Tu nám nastalo to isté, bolo prekonanie, spätné otestovanie a pokračovanie bokom. Teraz čo bude challenge pre Bitcoin je to, že ak pôjdeme smerom na túto rezistenciu, čo je nejaké pásmo 72 tisíc dolárov, tak vlastne tu bude kľúčové to, že či cena Bitcoinu pôjde vlastne bokom alebo nie. To znamená, že tu sa bude rozhodovať na tejto rezistencii, cena sa ale môže zrútiť aj skôr. Takže za mňa zatiaľ bearish nastavenie, ak by sme prekonávali tých 72 tisíc dolárov, ďalší target je 78 tisíc dolárov na tento lokálny bod kontroly, no a tých 88 tam mám, ale zatiaľ je to vlastne irelevantné riešiť z krátkodobého hľadiska. Uvidíme, ako cena bude reagovať na tých 72. Čo sa týka vlastne nejakých on-chain ukazovateľov, nebudeme tu prechádzať nejaké komplexné on-chain analýzy, na to máme Discord skupinu, ale vlastne tu na čo by som sa chcel pozrieť je vlastne ten pomer toho Bitcoinu v strate. Aktuálne, ako sa môžete pozrieť na graf, tak dosahujeme, ja to približím, 9,75, čiže 9,3 milióna Bitcoinu je v strate. Teraz neriešime to, že či mince sú stratené alebo nie sú stratené, to nás vôbec nezaujíma, pretože vlastne tá on-chain metrika počíta so všetkými mincami. Takže čo je dôležité, máme vyťažených neviem koľko, 20 miliónov alebo koľko, čiže polovička všetkých mincí z cirkulujúcej ponuky je viac menej v strate. Takéto extrémne hodnoty sme dosahovali iba 3-krát v histórii. Iba 3-krát v histórii sme prekonali 10 miliónov a tu nás sme prekonali 4-krát 9 miliónov, čiže 4-krát to nastalo. A všimnite si jednu zákonitú vec, že vždy, keď nastala táto situácia, vždy išlo o úplne že ideálnu nákupnú príležitosť. Keď ste nakupovali počas tejto fázy, tak jedného dňa o povedzme 2 roky cca ste boli úplne že vysmiatí. Teraz nehovorím, že máte vypnúť toto video a okamžite nakupovať,
Ideálna stratégia je za mňa DCA, to znamená rozložiť si vlastne tie, povedzte si, že dajme tomu, chcem do Bitcoinu investovať 2000 alebo 3000 eur, tak jednoducho si rozložím vlastne tie nákupy po stovke a budem ich tam dávať, dajme tomu, každý týždeň alebo každé 2 týždne. To už samozrejme nechám na vás, tieto rozhodnutia. Ale ide o to, že vždy v tejto fáze Bitcoin predstavoval dno, alebo lepšie povedané formovanie dna cyklu, pretože to nie je krátkodobá záležitosť. Je to formovanie dna, môže kľudne trvať aj rok. Predpokladané časové pásmo, dokedy by mohla trvať táto depresia na trhu, je do jesene tohto roku. Bitcoin približne rok formoval takéto konsolidačné fázy. Čo znamená v podstate, že na týchto hodnotách, že Bitcoin v strate nad 9 miliónov sa môžeme kľudne vyskytovať po väčšinu roka 2026. Ale opäť to nič nemení na tom, že vždy v tejto fáze nastalo formovanie dna Bitcoinu. Nastalo tak v roku 2024, v roku 2019, potom nastala COVID pandémia, čiže tu bol obrovský šok, čiže to bolo iba krátkodobé a potom aj počas formovania počas krachu FTX, čiže 2023-2022 záver roku. Takže z tohto hľadiska jednoduchá matematika, ale ako hovorím, ak chcete nakupovať, tak nerobte to prosím vás za aktuálnu cenu all in. V podstate si rozložte to riziko, hej, a robte DCA. To je najjednoduchšie. No a viac menej ten Bitcoin ešte môže klesnúť zo súčasných 65 000 kľudne aj na 50 000, čo nie je až taký malý prepad, ale stále sa vlastne budeme baviť o tej fáze toho formovania dna. Ne? Tak a to by bolo z dnešného videa všetko. Dole máte referál link na Bybit.eu, kde si môžete nastaviť takýto trvalý príkaz a po vklade $100 môžete získať $50 úplne zadarmo, čiže myslím si, že je super. Tak a prajem príjemný zvyšok dňa.